Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes bude úplná novinka, recept, ktorého sme tak nadšení, že naozaj robíme ho pomaly každý deň, už týždeň. Obyčajné ingredienty, ale výsledok naozaj neobyčajný. Takže na to budeme potrebovať vajíčka, syr, jogurt a trošku múky. Takže to len na ochutenie ingredienty úplne pod video. No a vyšľaháme s vajíčkami, pridáme múku. Tak, tiež to všetko zmiešame. Pridáme jogurt. No a syr buď postrúhate, ktorý chcete, alebo môžete, napríklad ja už som vyskúšala s mozzarellou strúhanou z Lidlu, alebo proste hoci ktorý syr môžete to použiť. Všetko to zmiešame. Pánvicu mám 24 cm, áno, takú menšiu, ale už som robila aj na 26. Takže dáme olej, zohrejeme, vylieme našu zmes, takto trošku ju po celej ploche a zakryjeme približne 8-10 minút. Ano, zmenšujeme plameň alebo stupeň a vidíte, to je po 10 minútach, vidíte, také biele bodky, to syr sa začína taviť, takže otočíme, veľmi pekne to tu drží, áno, že to vám sa nerozpadne. A teraz už pokrievku nepoužívame a necháme ďalších 5 minút z druhej strany opiecť. Hotovo. Veľmi rýchlo. Koho zaujímajú proteíny v tejto placke, je 62 grama proteínov, čož je veľa. Áno, na jedno, alebo veľmi dobre, že to je veľa. Tak, no a pridáme zeleninku k tomu. Potom ja som mala kečup, ktorý som robila bez cukru, také ako náhradu, takže vyskúšajte, napíšte, my sme z toho nadšení a robíme to pomaly už každý deň. Takže na dnes je to všetko, majte sa pekne, vidíme sa, počujeme sa v ďalšom videu. Dovidenia.